Slovensko sa zapája do projektu Route 66. Nová cesta sľubuje rozvoj dopravy a cestovného ruchu. Pri tejto príležitosti bolo podpísané aj memorandum o spolupráci na projekte. Porozprávame sa o ňom s prezidentom Slovenskej asociácie Route 66, Jurajom Smrečanom, ktorého vítam v štúdiu. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Smrečan, ako by mala vyzerať teda tá európska cesta, ktorá povedie aj cez Slovensko? No, predovšetkým chcem poďakovať ministerstvu dopravy na čele s ministrom Rážom a štátnym tajomníkom Igorom Chomom, že sme tento projekt pod gesciou ministerstva dostali do tejto fázy. Toto nám pomohlo vrátiť dôveru. Ministerstvo dopravy a preukázalo takú vážnosť v našich očiach motoristov. Celý projekt Route 66 vychádza zo slovenského úspešného projektu Route 66, teda cesty prvej triedy od Čiach pod Tatranskú Javorinu. Tento projekt sa realizuje v 7 prioritných osiach, ktoré obsahujú celý prierez spoločenským životom. Pretože slovenský príbeh je úspešný a prináša prospech pre Slovensko, rozhodli sme sa prepojiť fenoménom 66, alebo Route 66. Rozhodli sme sa prepojiť Gdansk, teda Baltské a Jadranské more, so zainteresovaním Poľska, Slovenska, Maďarska, Chorvátska. Znamená 3 štáty Vyšegrádskej štvorky a 1 balkánsky štát. Všetky oslovené štáty na základe informácií, ktoré majú z nášho projektu a na základe komunikácie opakovanej dlhodobej, už prejavili na najvyššej štátnej úrovni záujem spolupracovať na tomto projekte. A čo bolo podnetom pre rozšírenie Route 66 na Slovensko? No, slovenská Route 66 je to od roku 2011. Čiže my sme ten zakladajúci článok európskej cesty 66, alebo európskej Route 66. Ja chcem upozorniť na to, že nám nejde o nejakú amerikanizáciu Európy, ale ide nám o pozitívne využitie svetového fenoménu, krásneho svetového fenoménu Route 66, ktorým táto značka bez pochyby je. Čiže 66 je úspešný projekt, tak ako v Amerike. Chceme tie skúsenosti, pretože tá 66 je doteraz tam úspešný projekt od 20. rokov minulého storočia. Chceme to pozitívne preniesť sem ako náš európsky projekt. Nie ako amerikanizáciu Európy, ale to Adam nemusím zdôrazňovať. Chceme to pozitívne doviesť k nám a využiť to pre rozvoj Slovenska a rozvoj európskeho koridoru od Baltu po Adriu. Konkrétne od Gdansku do Chorvátskej Puly. Skúsme divákom aj približiť konkrétne regióny, cez ktoré bude tá cesta viesť. No, myslíte slovenské? Slovensko to je, keď vezmeme od severu, tak sú to Beľanské Tatry, krásne, Vysoké Tatry, Poprad, Vernár, Telgard, Heľpa. Regióny, každý ten región má úžasný náboj. Heľpa, Telgard, to je to úžasný folklór, technické pamiatky. Slovensko je plné a úžasné krás od prírodných cez technické. My máme hrady, zámky, kúpele, technické pamiatky. Teraz najväčšie múzeum historických automobilov v strednej Európe je v Brezne. Čiže toto všetko na tej slovenskej časti európskej Route 66 nájdete od hradov, zámkov, jaskýň, folklóru úžasného, neopakovateľného. Čiže vrátim sa k regiónu. Región Brezno, Lopej, Dolehron, Banská Bystrica, Hont, úžasný. Zvolen s hradmi, zámkami, čo nemá pomaly nik. A ideme dole ďalej na Hont až do historického mesta Šahy cez historickú Krupinu. To sú úžasné Šipice, obydlia v túfe vybudované, podobné veci také. Môžeme tie regióny vidieť aj na mape, len pripomínam, že teda diváci mali možnosť vidieť aj takto pokope. Pán Smrečan, chcem sa spýtať na to, či po vzore tej americkej cesty 66, kde v jej okolí sú motely, reštaurácia, iné atrakcie, či aj Slovensko má podobné plány v tomto smere? Určite áno, niektoré lastovičky sa už objavujú, tí chytrejší to už pochopili a pripájali. Ja chcem deklarovať jedno. Toto je ponuka pre obce,
mestá a podnikateľský sektor. Preto som šťastný, že na podpise dnešného memoranda mimo úžasného ministerstva dopravy bol Banskobystrický samosprávny kraj, bola tam Slovenská správa ciest a Združenie miest a obcí Slovenska v osobe jeho predsedu Jozefa Božíka, kde sme sa dohodli na ďalších postupoch. Jozef Božík zvolá budúci rok predstaviteľov z MOSov v úvodzovkách Poľska, Maďarska, Chorvátska a Slovenska a budeme sa rozprávať o ďalšom. Čiže ja toto tu deklarujem a vôbec my tu podávame kolektív, ktorý tvoríme tento projekt ako ponuku. Poďme Slovensko budovať, aby tu bolo ešte lepšie, aby sme sa žili, využíme tento úžasný fenomén, ktorý nemá nik. My máme cestu, máme to šťastie, že máme tú cestu číslo 1,66. V podstate od tohto historického okamihu, keď tá cesta niekedy v 40. rokoch vznikla, sme ju akcentovali po hospodárskej kríze, sme ju použili a využili sme tú skúsenosť z americkej Route 66. Aký ekonomický prínos očakávate teda od tejto trasy? No, pochopiteľne ekonomický prínos očakávame hlavne v oblasti služieb a rozvoja cestovného ruchu. Takže tie prvotné odhady boli zvýšiť počet ubytovaní a prenocovaní o 20%. Ale to je skutočné štartovacie číslo, pretože keď bolo viac času, aby som rozviedol tie prioritné osy, dopravnú bezpečnostnú, rozvojovú, environmentálnu, sociálnu, športovú, kultúrno-historickú, duchovnú. Toto sú prioritné osy, kde sa môže každý záujemca, seriózny záujemca, ktorému záleží na tom úžasnom Slovensku, na tom kuse Slovenska. My hovoríme, že tento projekt sa esenciálne dotýka 750 000 ľudí. Čo je to gro, kade ide tá cesta. A sekundárne až možno 1 250 000. Čiže tu sa oplatí trošku sa aj namáhať o to, aby ten príbeh bol úspešný, aby sme vybudovali tú slovenskú časť Európskej Route 66, aby sa stala etalónom a pútačom aj pre Poliakov, Maďarov a Chorvátov. Oni už prišli, my sme robili novinárske, my boli unesení. Verte mi, na báze konkrétnych poznatkov prišli Nemci, pricestovali, že ten projekt je životaschopný s úžasným marketingovým číslom, keď to tak úvodzovka, ktoré to je Route 66, je svetový fenomén. Veríme, že tento svetový fenomén aj podarí alebo prispieje k tomu, aby sa rozšíril ten turizmus na Slovensku. Hovorí prezident Slovenskej asociácie Route 66 Juraj Smrečan. Ďakujem za informácie. Nech sa páči. Ďakujem za pozvanie. No a správy sú na konci. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.